Štvrtkové správy z rája sa začínajú. Vítajte pri ich sledovaní. Dnes uvidíte, na čo sa musia pripraviť živnostníci od 1. júla, ktoré mesto na Slovensku sa stalo centrom programátorov, ako sa posilnili rajskí basketbalisti a vezmeme vás aj na jednu exkluzívnu leteckú prehliadku. Po 30. júni tohto roka je elektronická komunikácia s daňovým úradom povinná aj pre všetky fyzické osoby podnikateľov, ktorí sú registrovaní na dani z príjmov a podnikajú v zmysle obchodného zákonníka. Registrácia sa dá vybaviť aj po 1. júli. Kedy vám táto povinnosť vzniká, vysvetlíme v reportáži. Na elektronickú komunikáciu sa stačí zaregistrovať až pred tým, ako bude potrebné podať na daňový úrad nejaký dokument. V prvom rade sa to teda týka tých, ktorí si daňové priznanie tento rok odložili. A takisto aj fyzických osôb podnikateľov, ktorí podávajú alebo teda majú zamestnancov a podávajú za nich pravidelné mesačné prehľady o zrazených a odvedených predávkoch na daň z príjmov zo závislej činnosti. Ak chcete podať daňové priznanie klasicky na papierových tlačivách, treba tak spraviť do konca júna. Od pondelka 2. júla vám na daňovom úrade takéto priznanie nezoberú. Podať ho budete musieť už len elektronicky. Ostatné daňové subjekty sa na elektronickú komunikáciu môžu zaregistrovať až predtým, ako budú podávať akúkoľvek napríklad žiadosť daňovému úradu, prípadne priebežne tak, aby mali zriadenú elektronickú komunikáciu do termínu na podanie daňových priznaní, a to napríklad k dani z motorových vozidel v januári, prípadne k dani z príjmov za rok 2018 v marci. Registrovať sa na portáli finančnej správy je možné troma spôsobmi. Prvý je pomocou elektronického občianskeho preukazu. Avšak podpisové certifikáty, ktoré boli vydané do konca októbra 2017, sú neplatné a treba ich aktualizovať. Druhou možnosťou je kvalifikovaný elektronický podpis. Je možné ešte uzavrieť tzv. Dohodu o elektronickom doručovaní. Ide o dohodu priamo s daňovým úradom. V tomto prípade je ale teda nevyhnutná osobná návšteva daňového úradu. Ešte pred ňou je však potrebné zaregistrovať sa na stránke finančnej správy vyplnením formulára a mať potvrdený link, ktorý vám po odoslaní registrácie príde na mail. Dohoda o elektronickej komunikácii sa podpisuje až na úrade, priamo pred správcom dane. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. Bývalý hlavný architekt mesta Martin je na slobode. Sudca pre prípravné konanie špecializovaného trestného súdu pracovisko Banská Bystrica dnes bývalého hlavného architekta mesta Martin Roberta D. prepustil. Do väzby nezobral ani ďalšiu obvinenú osobu, Mária Z. Úrad špeciálnej prokuratúry podal voči rozhodnutiu sťažnosť, o ktorej má 3. júla rozhodnúť Najvyšší súd Slovenskej republiky. Žilina sa na 2 dni stala slovenským centrom výroby počítačových hier. Na tradičnom festivale Fest Anča sa totiž okrem milovníkov animovaných filmov stretli aj programátori. Na niekoľkých miestach Žiliny sa dnes začal tradičný festival Fest Anča. Okrem výberu toho najlepšieho zo sveta medzinárodnej animácie prinesie aj Game Days. 5. ročník Game Days na Fest Anči je mostom medzi animovaným filmom a videohrami. A snažíme sa vždy priniesť extrémne bohatý program, ktorý sa z roka na rok rozrastá. A nie je to len o, povedzme, prednáškach, ale je to súčasne aj o vyskúšaní alebo nejakej expozícii, ktorá je tu pripravená vlastne počas celého dňa. Okrem sledovania animovaných filmov sa na festivale môžu prejaviť aj tvorivé a programátorské chúťky ich účastníkov. Takzvaný Game Jam spája ľudí, ktorí musia za necelé 2 dni naprogramovať vlastnú hru. Game Jam prebieha, ako z názvu vyplýva, jamovaním. Viac menej prichádza na miesto, máme tam viac ako 20 účastníkov, ktorí sa medzi sebou nepoznajú a navzájom vytvárajú týmy. To znamená, že týmy, ktorí povedzme hľadajú programátora, tak si nájdu medzi účastníkmi programátora a vytvoria viac menej nový tým. A výsledkom bude pravdepodobne asi 5 alebo 6 hier, uvidíme, pretože tie týmy sa miešajú rôzne organicky a vznikajú povedzme aj hry, ktoré sú vytvorené jednotlivcom. Práve vďaka festivalu sa možno do sveta dostane nová programátorská hviezda. Veľké firmy využívajú Game Jam na to, aby povedzme zocelili tým, ktoré majú často 50 a viacej ľudí, a takisto aj na hľadanie nových nápadov, z ktorých môže vzniknúť nový miliónový nápad. Viac o Game Days na Fest Anči prinesieme v našom víkendovom magazíne.
Na Slovensku sa vlani liečilo z drogovej závislosti 3106 užívateľov drog. Vyplýva to z dát, ktoré zverejnilo Národné centrum zdravotníckych informácií. Počet užívateľov drog, ktorí sa liečia, medziročne klesol o 147. Najviac bolo užívateľov pervitínu. Pomer liečených mužov voči ženám bol takmer 5-násobný. Najčastejšie ide o ľudí vo veku 25 až 29 rokov. Hlavným dôvodom na vyhľadanie liečby bola vlastná iniciatíva, prípadne iniciatíva rodiny a priateľov. Stalo sa tak vo viac ako 38% prípadov. Pri viac ako štvrtine z prípadov bola liečba nariadená súdom alebo políciou. Polícia Slovenskej republiky pripravila osvetovú kampaň, ktorá má vodičom, ktorí majú deti a vozia ich so sebou v aute, pripomenúť, aby na svoje ratolesti nezabúdali. Reaguje tak na niekoľko prípadov, ktoré sa v posledných dňoch odohrali v rôznych mestách Slovenska. Rodičia pri nich zabudli v aute svoje deti. Jeden takýto prípad v Trstenej sa skončil tragicky. Policajti budú vodičom po celom Slovensku rozdávať letáky s nápisom Nezabudni na mňa v aute. Dokopy by ich malo byť 24 tisíc. Cieľom je pripomínať rodičom, aby si po vystúpení z auta nezabudli svoje dieťa. Môže totiž ísť aj o závažný trestný čin. Hoci žilinské letisko momentálne neslúži pravidelnej leteckej doprave, občas sa na ňom nejaké komerčné lietadlo vyskytne. Stalo sa tak aj dnes. A my sme pri tom boli, aby sme vám priniesli túto exkluzívnu reportáž. Žilinské letisko slúži nielen na výcvik nových pilotov, ktorých školia pripravuje na toto povolanie Žilinská univerzita, ale jeho časť je určená na komerčné lety. Dnes tu napríklad pristál exkluzívny letecký kúsok s názvom Citation Latitude. Pozerajte sa na jedno z najpopulárnejších lietadiel v súčasnej Európe. Jeden z dôvodov, prečo tomu tak je fakt, že nepotrebujú dlhšiu pristávaciu dráhu. Preto sa hodí aj na toto letisko, ktoré síce nepatrí medzi najväčšie, ale je vhodné na túto veľkosť lietadiel. Lietadlo dokáže letieť rýchlosťou až 826 km v hodine a vystúpať do výšky až 14 km. Rozpätie jeho krídel má 22 metrov. 9-miestne lietadlo poháňajú dva tryskové motory. Jeho maximálny dolet je viac ako 5000 km. Je obľúbené aj u pilotov kvôli bezpečnosti podporných systémov. Krátka vzletová dráha mu nerobí problémy. Jednou z veľkých výhod je aj spôsob, akým je lietadlo nadizajnované. Lietadlo sa teda nehodí len na toto letisko, ale aj na ďalšie pristávacie plochy Európy, napríklad na letisko La Mole v Saint-Tropez alebo na letisko v Londýne so strmým priblížením. Nemá však problém ani s letiskami v horách, napríklad vo švajčiarskom Sione alebo francúzske horské letisko Chambury. Ale opakujem, skvele sa hodí aj na túto runway, preto som rád, že som tu v Žiline. Futbalisti MŠK Žilina privítali vo svojom kádri nového hráča. Ďalšou posilou Šošanov sa stal 18-ročný mládežnícky reprezentant Macedónska Enis Fazlagic. Vedenie týmu sa s ním dohodlo na zmluve do 31. decembra 2022. Ľavonohý stredopoliar naposledy pôsobil v týme macedónskeho majstra KF Škendia. V útorok večer sa MŠK pripojil na sústredení v Slovinskej Krajinskej gore. Športový manažér Karol Belaník pre klubový web potvrdil, že o hráča sa zaujímali už dlhšie, no len v marci dovršil hranicu 18 rokov. Aj keď nová sezóna basketbalovej extraligy začína až v úvode októbra, jej účastníci v týchto dňoch zvádzajú ostrý súboj na prestupovom trhu. Ani Žilinčania nespia, do kádra už získali dvoch kvalitných Slovákov a prísť majú aj legionári. Ambície sú vysoké. Ambície Žiliny budú v novom ročníku vyššie. Zatiaľ najväčšou posilou je 30-ročný krídelník Michal Podhorský, ktorý bol naposledy hráčom Karlovky, predtým však aj Baníku Handlova či Prievidze. Je veľmi prospešný, lebo je to skúsený krídelník, čiže jednak aj dobrý do partie, dobrá chémia. Je to z Žilinčan, čiže je to super aj pre Žilinu a pre žilinský basketbal, že sa vracia. Podpísaní sú aj odchovanci Rožanek s Merešom. Post rozohrávača svojimi zámorskými skúsenosťami vystúži 23-ročný Oliver Tóth. Na Slovensku je to jediný vysoký rozhráč, ktorý má do 2 metrov. Ja som s ním pôsobil ešte v reprezentácii U20 v 2013, čiže poznám ho osobne. Pod Dubňom uvidíme aj cudzincov, pod kôž sa doťahuje príchod dvoch Američanov. Musia to byť začiatočníci, lebo
nehovorím, že sú najlacnejší, ale je iné zobrať dvojročného amerického hráča, ktorý hral v Európe. Na toho si myslím, že momentálne peniaze nemáme. Výber hráčov je často lotériou, Žilinčania v tomto sádzajú na moderné technológie. Má možnosť zasiahnuť do jedného programu, volá sa to Synergy. Je to celosvetový scoutingový program, kde si ja viem osobne pozrieť hráča za celú jeho životnú históriu. Čiže sú to videá, ktoré sa tam ukladajú, plus Eurobasket, kde si vieme pozrieť jeho štatistiky. Kouč vlanejšieho nováčika má názor aj na postoj mesta, na extraligový basketbal nenašlo ani Euro. Som pôsobil v Ružomberku, tak na mesto dalo na basketbal a to nám stále ešte dochádzala dotácia zhruba okolo 150 tisíc eur. Pre televíziu Raj Tomáš Ďutka. No a pozrime sa aj na počasie, ktoré nevyzerá príliš jasno. Piatok bude oblačný a s dažďom, s najvyššou teplotou okolo 25 stupňov Celzia. Nová rajská hudba či improvizačná show Sketch sa dnes dostanú do nášho programu. Hneď potom, ako doznie zvučka našich správ z raja, ktoré sa končia. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalšie stretnutie už zajtra o 18:45.